Čaute ľudia, zdravím vás u nového videa, tentokrát sme tu aj s Filipom a Filip je tu s nami, už je to tretia séria Minecraft Survival a máme tu aj kamaráta, no tak ide Filip s nami. No tu sú takí dedinčania a tu je pre Filipa celý armor a veci. Idem mu napísať, lebo asi nevie. Filip, otvor si šesku. Dobre, tak asi Filip už by mohol vedieť, dnes si zoberie armor. Dobre, bere si armor, celý aj jedlo. A my ideme asi kúknuť trochu dole. Tu máme také veci, dobre. Tu som ešte dokončoval sklad, keď sme boli ťažiť a potom, keď už sme mali koniec videa, no tak ja som sa ešte rozhodol, že spravím taký sklad základný. No tu máme iba 19 diamantov, ktoré som naťažil, tu kože, postele, tu, keby ste chceli vedieť, no tak tu sú všetky zbranie a tu sú armory a tu bude enchantable. Už si dobral asi štít, všetko, dobre. No, už je večer, takže asi pôjdeme do postele. No, takže ešte Filip si ľahne a je to. Teda musím opustiť posteľ. Filip nemá posteľ. Kde je posteľ? Ja aj tu mu jednu posteľ hodím a... Kde mi to? Dobre, tak mu idem hodiť. Do prdele. Makaj. Rýchlo zatvor dvere. Dobre, tu máš. Ty, kde ideš? Dobre. Dobre, takže ideme spať a pôjdeme. Takže taký zombíkov ideme pozabíjať. Aha. I svinia. Dobre, zapíšme skopna. No pardon. Sme zabudli na nabíjačku, ale mne napadlo, že asi budeme golema trochu dať a idem mu dať trochu železa, nie je zničený. Dobre, idem Filipovi napísať. A to som rýchlo tak napísal. Ide za mnou. No, ideme. No my s Filipom sme sa rozhodli, že pôjdeme... No tu som spravil kríž, že tam pôjdeme. Mám aj vodu s vedrom. Filip, počkaj. Jedno vedro mu hodím. No, ideme sem. Ten, kde ide, nedrisne, lebo ma urve. Filip nech ide sem. Ideme napísať.
Dobre, takže ideme ťažiť. Ako pozerám, je tu fezveja uhlia. Dobre, idem ho otravovať už. Idem aj ja ťažiť. Je tu strašne veľa železa, ako pozerám, aj mede, aj uhlia. Med sa nám zíde. Aha, láva. Lávu si zoberieme a nech máme obsidian. A máme železo. No, tak to už budeme mať strašne veľa železa. Môžeme spraviť asi aj rogolma, možno, alebo kovadejnu. No, také bloky si idem zobrať. Dobre. Idem mu odpísať. Ja mám železo. Dobre, takže ideme vyťažiť asi meď. Tá je celkom silná, nech máme lepší barák. A pôjdeme zobrať lávu. Dosť blízko pri láve, dúfam, že nepadneme. Dobre, takže ideme zobrať lávu. Zoberieme takú meď zase. A celkom veľa tu je aj mede, aj železa. Jednu torčku dám asi, lebo to je tma. A poťažíme také veci a keď si myslíte, že nájdeme dostatok veľa vecí, tak dajte určite aspoň 100 lajkov a môžete kľudne dať aj odber, keď ste prihlásení. Ideme za Filipom, ako pozerám, tak tu určite také bloky ťažujú. Daríci. No tu je tiež meď. Radšej už idem preč, aby som tam nekydol. A máme železo. Celkom do železa. Ideme ešte pozrieť sem. A ďalšie železo máme. A pozriem ešte, koľko mám železa, 22 železa, už celkom dosť, ale ešte jedno som tu nezobral. Dobre, tu asi máme už dostatok železa. Tu radšej nejdem, lebo sme tam videli aj pahúkov, skeletónov, zombíkov, nejdem ich provokovať. Ale ako pozerám, tak je tu aj uhlie. To určite poťažíme. Do prčic.
Tu radšej ani nejdem. Dobre, takže idem, ešte poťažíme. Tu je tiež uhlie a poťažíme, všetko vyťažíme z tejto jaskyne, alebo jak by som to povedal. Dobre, máme tu meď. Ďalšie železo. Je to iba pre istotu. Dobre. Počkať, videl som ešte kde je železo. Počkať. Tu je železo. Ešte tam, kde som chcel ísť. Tu mi železo. Ešte nie je moc. Nemám bloky. Blokev. Ležím do postele. My sa teraz vyspali a ja si poviem ešte ťažiť, ešte kúknem koľko železa. Sem dám jedno železo, tu dám železo, tu ešte dáme vypiecť meď. Ja si idem pozbierať
32. Idem vykraftiť papier. Napíšeme. Papier vykraftíme a pôjdeme